Dobrý deň, milí moji siedmáci. Už viete, že som Libuša Simendičová a že znovu budeme sa dnes kamarátiť. Dnes budeme pokračovať v látke o Austrálii. Ale prvo si zopakujeme, čo sme sa to naučili. Naučili sme sa, že Austrália je najmenší svetadiel, ale aj najsukší, najrovnejší a najnižší svetadiel. Taktiež, že je tu najviac riek s vnútorným otokom. Austrália má aj osobitný živý svet. A taktiež vysvetlili sme si, prečo vravia, že v Austrálii je všetko naopak. Taktiež povedali sme, že ešte starogrécki geografi predpokladali, že sa na juhu Zeme nachádza svetadiel, ktorý na starých mapách označovali ako Terra Australis Incognita, čo znamená neznáma južná Zem. V 17. storočí sa na západných pobrežiach vylodnilo niekoľko holandských a britských výprav. Známy anglický moreplavec James Cook, tu ho práve vidíme, v roku 1769 objavil východné pobrežie Austrálie a vyhlásil ho britským vlastníctvom, čo je na tejto fotografii krásne znázornené. V Austrálii pôvodní obyvatelia sú austrálski černosi, aboridžíni. V Austrálii žijú viac ako 40 000 rokov. Pôvodom sú z juhovýchodnej Ázie. Oni sa dokonale prispôsobili nehostinným podmienkam. Pôvodne boli kočovní lovci. Pozrieme si, tu máme jednu fotografiu toho lovcu, ktorý drží bumerang. Taktiež oni boli aj zbierači plodov. V dôsledku horúceho, suchého počasia vo vnútrozemí jedlo pre domorodcov bolo obmedzené. Najbežnejšia strava domorodcov pozostávala z orechov, bobuľ, ale aj červov. Odhaľuje sa, že pôvodných obyvateľov pred príchodom Britov bolo asi 300 000. Briti ich nemilosrdne ničili, presídľovali ich z pôvodných území, krstili a umiestňovali v rezerváciách. Začiatkom 19. storočia bolo ich len 50 000. Dnes, v dôsledku zmeneného vzťahu štátu k ním, tvoria 2% celkového počtu obyvateľov. V súčasnosti život tých potomkov, pôvodných obyvateľov, sa výrazne líši od ich predkov. Oni stratili celkom kontakt s prírodou. Zabudli aj svoj vlastný jazyk. Pochopili, že to nie je dobre. A preto začali dnes v Austrálii školopovinné deti sa učiť aj o kultúre a tradícii pôvodných obyvateľov. Taktiež často ich môžeme vidieť, ako sa učia tradičné tance a spevy. Ale zoznamujú sa aj s hudobnými nástrojami a všeobecne s hudbou ich predkov. Okrem domorodcov, ktorí tu žili ešte pred objavením, v Austrálii sa nachádzajú aj iní obyvatelia, prisťahovalci. Prvých obyvateľov tvorili trestanci z Británie, ktorá tu mala trestaneckú kolóniu. V roku 1787 vyplávali z Anglicka pod vojenským sprievodom prvé lode so stovkami trestancov, ktorí boli odsúdení na vyhnanstvo do Austrálie.
v priebehu ďalšieho 5-ročia bolo do Austrálie ešte exportovaných ďalších 160 tisíc trestancov, ktorí pracovali alebo v baniach, alebo na farmách. Pozdejšie, to v roku 1793, prví slobodní prisťahovalci prišli do Austrálie. Ďalší prisťahovalci, taká veľká jedna vlna, prišla v 19. storočí do Austrálie. Ich prilákalo objavenie zlata, a to zvlášť v juhovýchodnej a západnej Austrálii. To bola známa tá zlatá horúčka. Predtým tu žilo okolo 440 tisíc obyvateľov, ale po objavení zlata až do konca tej zlatej horúčky sa v Austrálii nachádzalo 1 170 000 obyvateľov. Rok 1901 je veľmi významný pre Austráliu, lebo vtedy britská vláda schválila ústavu, podľa ktorej sa kolónie zoskupovali do nezávislej krajiny a vytvorili štát. A takto vznikol Austrálsky zväz. Tu vidíme práve tú veľkú konferenciu, ktorú oni mali. Austrálsky zväz sa rozprestiera na celom austrálskom svetadiele, ale aj na ostrove Tasmánii a početných malých ostrovoch. Pozostáva zo 6 federálnych štátov. To sú Západná Austrália, Južná Austrália, Queensland, Nový Južný Wales, Viktória a Tasmánia. Taktiež tu máme aj dve osobitné teritória. To je Severné teritórium a teritórium hlavného mesta Canberra. Práve o tomto hlavnom meste Canberra vám trochu viacej teraz porozprávam. Keďže sa federálne štáty nevedeli dohodnúť, či hlavným mestom bude Sydney alebo Melbourne, našli kompromisné riešenie. V roku 1927 založili nové hlavné mesto Canberra, čo na jazyku aboriginov znamená mesto stretnutia. Po prvej a druhej svetovej vojne nával prisťahovalcov stúpol. V druhej polovici 20. storočia sa do Austrálie presídlilo mnoho obyvateľov. A to zvlášť z mnohých európskych krajín. Z Talianska, z Grécka, Nemecka a neskôr začali presídľovať sa aj obyvateľia z Ázie. Ale predsa, obyvateľia európskeho pôvodu sú aj naďalej väčšinoví. Je to ich takých 95%. Práve na tomto obrázku môžeme vidieť tú pestrosť obyvateľstva. Ale nemôžem zakončiť túto rozprávku, aby som vám nepovedala, že v Austrálii je mnoho prisťahovalcov aj zo Srbska, ale aj z iných krajinov bývalej Jugoslávie. Dnes Austrália má vyše 23 milióny obyvateľov. Je to najmenej zaľudnený kontinent, normálne po Antarktíde. Život ľudí v Austrálii je výrazne ovplyvnený prírodnými podmienkami, najmä nedostatkom vody a rozsiahlými púšťami. Hustota zaľudnenia je tu veľmi malá. Priemerne tak máme 3 obyvateľov na kilometr štvorcový. Najmenšia hustota zaľudnenia je práve v tejto centrálnej časti, čiže vnútrozemie je veľmi riedko osídlené. Tu máme asi 1 obyvateľa na kilometr štvorcový. Kým východné, juhovýchodné, ale aj juhozápadné časti
sú husto zaľudnené. Najviac obyvateľov žije, znamená práve na pobreží, a asi 85% žije vo veľkých mestách. No teraz, milí moji žiaci, môžeme sa trochu aj zahrať. Zoberte si váš atlas, ktorý vám v tejto hre aj pomôže. Budeme hádať. Hádajte, na ktoré mesto myslím, keď poviem, že sa nachádza na pobreží Tasmanovho mora. Že je to najstaršie mesto v Austrálii. Že so svojimi 4,5 miliónmi obyvateľov je najľudnatejším mestom celej Austrálie a Okeánie. Že toto mesto patrí medzi najdôležitejšie centra, ako čo je obchodu, priemyslu, kultúry, vedy, školstva, to na celom svete. Tušíte už, o ktorom mieste rozprávam? Možno vám pomôžu aj tieto fotografie. Viete, milí žiaci, o ktorom to meste rozprávam? Možno vám pomôže, keď vám poviem, že v roku 2000 sa tu konali letné olympijské hry. Taktiež toto mesto je aj svetoznáme vďaka práve tejto budovy opery, ktorá sa nachádza na samom pobreží. No, vieme, ktoré je to mesto. No samozrejme, to je Sydney. Môžeme pokračovať v našej hre. No hádajte, na ktoré mesto teraz myslím, keď poviem, že je to druhé najväčšie mesto Austrálie a hlavné mesto štátu Viktória. Má vynikajúcu polohu, lebo sa nachádza v zátoke a má takú príjemnú klímu. Je to aj najdôležitejším prístavom a zároveň aj mestom s vysoko rozvinutým priemyslom. Vieme, ktoré je to mesto. Pozrite si. Možno vám tieto fotografie pomôžu. Ak nie, ja vám znovu pomôžem a myslím, že teraz istotne budete vedieť. Každoročne sa tu usporadúva tenisový turnaj Australian Open. Samozrejme, to je Melbourne. Mohli by sme ešte mnoho toho rozprávať o veľkých týchto mestách, ale zaujíma vás možno, ako vyzerá austrálsky vidiek. Práve na týchto fotografiách sú označené tie osamelé farmy alebo tzv. Chovateľské stanice ranče. Vidíme, že tu máme len taký domček, rodinný domček a vokol neho je prázdne priestranstvo. Naučili sme sa, že najväčšia časť austrálskeho vnútrozemia je suchá a príliš horúca pre akúkoľvek činnosť, okrem toho extenzívneho poľnohospodárstva. Kým oblasti vo východnej, juhovýchodnej časti svetadiela majú priaznivejšie podnebie a úrodnejšiu pôdu, čo umožňuje aj intenzívne poľnohospodárstvo. Hoci v Austrálii obrabateľná pôda zabera len 6% celkovej rozlohy, výrobou pšenice, cukrovej trstiny, bavlny je medzi prvými krajinami sveta. Taktiež aj vinohradníctvom sa ľudia tu veľmi veľa zaoberajú a známe sú aj austrálske vína. V porovnaní s rozlohou je v Austrálii málo ornej pôdy a veľká časť jej povrchu je pod pastvinami. Preto sa ona zamerala na chov dobytka. Zvlášť merimo ovce sú tu dominantné, ktoré sa prevažne chovajú v stepiach v západných svahoch veľkého predelového pohoria. Musíme si zapamätať, že počtom oviec je Austrália druhou krajinou na svete. A výrobou vlny je prvou krajinou na svete. Je aj veľkým svetovým výrobcom
masla, mlieka a mesa. Austrália je bohatá aj na nerasty. Prastaré pozmenené a magmatické horniny, ktoré sú základom tohto svetadiela, obsahujú rudy železa, farebných kovov a diamantov. Jedno z najväčších nálezísk diamantov na svete je práve tu, v severozápadnej časti krajiny. Kým sedimentárne vrstvy hornín v strednej Austrálii obsahujú kamenné uhlie, ropu a zemný plyn. Austrália má silné hospodárstvo, do ktorom v prvom rade patrí priemysel farebných kovov, priemysel strojov, priemysel vozidiel, potravinársky a chemický priemysel. Viac ako polovica austrálskeho vývozu sú nerastné produkty. Týmto, milí žiaci, sme aj zakončili túto časť o Austrálii. Mám nádej, že teraz máte takú kompletnú, taký kompletný obraz o celom tomto kontinente. Ale predtým, ako čo zakončíme, nech si my zopakujeme, čo sme sa všetko dnes naučili. Naučili sme sa, že pôvodní obyvatelia sú austrálski černosi, aboridžíni. Prvých obyvateľov tvorili trestanci z Británie, ktorá tu mala trestaneckú kolóniu. Prví slobodní prisťahovalci prišli v roku 1793. Ďalších prisťahovalcov prilákalo do Austrálie v 19. storočí objavenie zlata. V druhej polovici 20. storočia sa do Austrálie presídlilo mnoho obyvateľov z európskych krajín, ale aj z Ázie. Taktiež sme sa dnes naučili, že Austrália je najmenej zaľudnený kontinent, normálne po Antarktíde. Austrália, nesmieme zabudnúť, že je dnes vysoko vyspelá krajina. Výrobou pšenice, cukrovej trstiny, bavlny je medzi prvými krajinami sveta. Taktiež počtom oviec je Austrália druhou krajinou na svete. A výrobou vlny je prvou krajinou na svete. Austrália je bohatá aj na nerasty. Jedno z najväčších nálezísk diamantov na svete nachádza sa práve v Austrálii. Milí moji žiaci, zostaňte mi zdraví a usmiatí. Ale nezabudnite na knihu a na pracovný zošit. Prosím vás, odpovedzte na otázky a úlohy riešte v pracovnom zošite. A my sa onedlho znovu budeme vidieť.